No pokiaľ ja môžem, ťažko sa mi hodnotí takýto zápas, keď prehráte doma, obzvlášť takým silným súperom, ako je momentálne ŠKP Bratislava. Ja si myslím a musím sa s kolegom v tom stotožniť, že tiež by som nechcel nejak znevažovať mužstvo, ale momentálne vyhralo asi, by som povedal, to šťastnejšie mužstvo, ktoré premienalo viac šanci. Myslím si, že kameňom úrazu, keby sme my premenili viac šanci, tak by to bolo ďaleko iné. Žiaľ, no, boríme sa s týmto problémom, že tie šance sme nepremieniali ani v predošlých zápasoch. Máme čo ešte naprávať. Ja si myslím, že keď kolega hovoril, že výkonnosť Bratislavy je na dobrej úrovni, myslím si, že v tomto zápase sme sa im vyrovnali. Hovorím, čiastočne s niektorými fázami som spokojný so svojím družstvom. Veľmi ma mrzí ďalšie zranenie spojky. Vidíte, že tá kreativita našich spojok sa ďaleko zúžila, bolo to na začiatku a musel som tam točiť v podstate len 3 spojky. Čo je proti takémuto súperovi veľmi, veľmi málo. Ale to akože není na nejakú moju obhajobu, aj tak dievčatá zabojovali, myslím, že bojovnosťou som spokojný, ale žiaľ hovorím, najväčší problém bol premieňanie šanci a v tom sme vyhoreli. To myslím si, že rozhodlo v celom zápase. No, ja bych chtěl zeptat, jak to vypadá vůbec s tým zranením? To mi dávate teraz veľmi takú otázku. Nie som ani chirurg, ani gynekológ, ale neviem vám povedať teraz. Je to niečo s kolenom, ale ukáže čas. Myslím si, že v pondelok ide na vyšetrenie a mám veľmi zlé pocity z toho. Viete, že sa to valí z týchto kolien, zase to bol, neviem, či to bolo, ani som sa zatiaľ nepýtal, viete, bol zápas, či sa zrazili, alebo zle došlapla, alebo čo, neviem vám povedať. Fakt neviem. Chci sa zeptat,